ani jeden z nás nevedel si predstaviť, čo ďalej nastane v sledku tej nezmyselnej vojny. Ropo družba bol vybudovaný na prepravu a tranzit ruskej ropy pre spoločnosť Slovna, v ktorá 95% prepravila ruská ropu Repko. V minulosti v súčasnosti je už pomer 70-30. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je generálny rediteľ Transpetrolu, pán Martin Ružinský. Dobrý deň, vítajte. Pekný deň. Pán Ružinský, čo je to Transpetrol za spoločnosť? Spoločnosť Transpetrol je jediný prevádzkovateľ ropovodnej siete na Slovensku. Zabezpečuje vnútroštátnu a tranzitnú prepravu ropy pre svojich zákazníkov to je pre odberateľa Slovnaft v Slovenskej republike a pre odberateľa v Českej republike je to spoločnosť Unipetrol, RPA. Táto spoločnosť tohto roku oslavuje 30 rokov od vzniku, avšak musím trošku zajsť aj do histórie, nakoľko prvá ropa na Slovensko pritiekla 1. februára 1962 ropovodom Družba. To je ropovod to je o dĺžke 5000 km, je to jeden z najdlhších ropovodov. A týmto ropovodom bola zásobená nielen Slovenská republika, Česká republika, ale aj Maďarsko. Vynimočnosť spoločnosti TransPetrol je aj v tom, že cez celé územie Slovenskej republiky prechádzajú dve potrubia, to sú potrubie o DN700 a DN500, čiže priemeru 70 cm, respektíve 50 cm. Čiže v prípade akéhokoľvek výpadku, respektíve nejakej závady na jednom potrubí, stále vieme zabezpečiť prepravu ropy pre svojich zákazníkov. Pre svojich zákazníkov zabezpečujeme nielen prepravu, ale aj skladovanie ropy, pretože na tých prečerpávacích staniciach, ktoré sa nachádzajú na celom území Slovenskej republiky od začiatku slovensko-ukrajinskej hranice, čiže to je stanica Budkovce, potom je Moldáva, Rimavská sobota tupa bučania zda, e, posledná odovca stanica ropy v, v objektoch slovnaftu. Tam sa nachádzajú čer, e, čerpadla s motormi, ktoré poháňajú túto ropu, ktorá príde z východu e, smerom na slovenské územie. My ju prebereme v budkovciach zmeráme meracím zariadením, odoberia sa vzorka, tým sa získajú kvantitatívne a kvalitatívne parametre, následne sa uskladní do skladovacích nádrží a podľa spracovaného harmonogramu, podľa odberateľov, ich potom prepravíme prednotlivých buď do Unipetrolu, respektíve do Slovnaftu. Mhm. Ale máme tu, nemáme tu len ten ropovod Družba, máme tu aj ropovod Adria, takže tam sa dodáva taká istá ropa, že sa môže zmiešať, alebo to len idú popri tom tie trubky. Ropovod Adria je napojený na ropovod Družba, je to ropovod zo Sásalombaty na prečerpávajúcu stanicu TUPA, jej priemer je 450, čiže 45 cm. V súčasnosti sa prepravujú alternatívne ropy pre spoločnosť Slovná, sú to iné ropy ako ruská ropa. Môžem povedať, že asi 30 celkového objemu e, prepravené pre Slovnaft je prepravná alternatívnou cestou ropovodom ADRIA. Mm -hmm. Dobre, ale čiže i, ide tam proste popri týchto dvoch trúbkach, úvodzovkách, je on to on ešte sa, tretia ona sa, napojí, ona sa napojí na ropovod e, Družba a potom e, tým potrubím, ktoré prechádza celým územím Slovenskej republiky, čiže DN 500 a DN 700, vlastne môže byť prepravená do Slovnaftu. Čiže ona e, je prebratá v prečerpávacej stanici v Tupej, takisto sa tam nachádza meracie zariadenie, takisto sú tam skladovacie zariadenia. E, naši zamestnanci e, buď, sú e, buď pôjdu do rafinérie sa Salombate, kde sa skontroluje kvalita a kvantita. Následná kontrola aj prečerpávacej stanici tupá a to potrubie je napojené v tupej, tam sa to prebere a DN 500 sa potom prepravilo do spoločnosti sme, no, Lebo veľa sa riešilo to, že Vlastne Slovnaft je uspôsobený na to, aby prijímal tú tzv. ťažkú, sírnatú ruskú ropu. Tak či vlastne aj z toho ropovodu Adria ide, ide taká nejaká podobná ropa. Boli aj také časy, že aj ruská ropa e, tiekla ropovodom Adria. Akurát do je priviezli teda tankery. Presne tak. Presne tak. Ale, ale následne tá ropa, ktorá v určitých šaržách, čiže o určitom objeme, 20 tisíc, respektíve 30 tisíc, sa dopraví do tupej a potom oddelovacími elementami sa oddeli a prepraví do spoločnosti Slovnaft. Mm -hmm. Kontrolujú sa e, samozrejme vlastne e, začiatok a koniec danej šarže. My presne vieme identifikovať, kde je to čelo a kde je koniec danej šarže inej ropy. Čiže aj spoločnosť Slovnaft vie, kedy vlastne prichádza do jeho objektu táto ropa a vyčlení si skladovaciu nádrž, do ktorej ju treba vlastne potom uskladniť. Aha, okej. Okay. Čiže viete chvíľku prepravovať takú a chvíľku takú, že nemusíte to nejakým na spôsobom celom, zmiešavať. Presne tak. Na celom území Slovenskej republiky e, sa nachádzajú e, hustomery, ktoré identifikujú inú hustotu rôznych rôb a podľa toho my vieme presne definovať, že kde sa tá e, ropa vlastne v danom e, čase a priestore nachádza. Mhm vy prevádzkujete ako jediný tú sieť ropovodov. A v akom stave sú dnes tie ropovody? V súčasnosti ropovody sú bezpečné, v bezpečnej, spolahlivej prevádzke. Vykonávajú sa pravidelné kontroly. Tak je to diagnostika potrubia, ktorá bola robená na v roku 2014. Čiže robia sa potom kontroly stavu izolácie, tlakové skúšky ropovodov, meranie stavu izolácie. Išlo mi len to, že čítanie. je nejaká, ne, My sme zvyknutí na Slovensku, že vo veľa veciach máme tzv. investičný dlh, že čo je na týchto ropovodoch e, nie je? Nie je investičný dlh, len, len po určitých časových úsekoch musíte tú opätovnú kontrolu na tých rúrach vykonať aby sme vedeli, že vlastne náhodou nie je tam nejaká, neobjaví sa nejaká výrobná vada, respektíve nejaký vplyv poveternostných podmienok, pretože to potrubie uložené v zemi, ktoré je vplyvom vod a rôznych iných častí v zemi, môže vlastne byť poškodené. Uh -huh. V septembri minulého roka bol vykonaný teroristický útok na ropovod Nord Stream 2. Do akej miery sú vlastne tieto naše trubky uh, ochránené voči takýmto útokom? Potrubie je uložené v zemi, čiže nie je prístupné na vonok. Jednoducho, tie potrubia vychádzajú nad povrch zeme na príslušných prečerpávacích staniciach. Je pravidelná obchodková činnosť trasárov. Na celom území Slovenskej republiky sa nachádza 177 uzáverov, ktoré sú uzatvorené na armatúrnych šachtách, na ktoré sú napojené kamerové systémy a celá, celá, preprava je kontrolovaná, čo sa týka snímania tlaku. Čiže akýkoľvek pokles tlaku, keby nastal v danom potrubí, dostáva operátor na príslušnej prečerpávacej stanice signál, že niečo sa deje, okamžite zastaví prepravu a po prípade, keď je potrebné, príslušný úsek je uzatvorený armatúrami, aby nedošlo k, k nejakému výtoku, respektíve výrom. V prípade, keby k náhodou k niečomu takému tu došlo, tak aby sa minimalizovali škody. Také niečo bolo v roku 2002, keď zásahom e, subdodávateľa pre inú spoločnosť v piatok po obede zasiali ropovod e, na Slovensku. Pri nejakých výkopových prácach, he, alebo čo to bolo? Ukladali optický kábel, ale pre inú spoločnosť, čiže tam mali, oni i ropovod má svoje ochranné pásmo a v tom ochrannom pásme akékoľvek činnosti môžete robiť len ručne zakázané sú stroje, čiže keď oni použili, a v danom prípade bolo to piatok po obede, čiže oni, keď tieto práce vykonávali, použili stroje bez akéhokoľvek povolenia. Takže je ťažšie vykonať u nás takýto teroristický čin ako na tom Nord Stream, kde to leží niekde na dne? Zabraniť tomu nemôžete, ale máme vyspelú technológiu so všetkými výstupmi cez riadací systém na jednotlivé prečerpávacie stanice, že prípadne keby náhodou k niečomu takému došlo, tak vieme minimalizovať škody. Ako sa vaša práca zmenila vlastne vo februári minulého roka, kedy vlastne Rusko napadlo Ukrajinu? Bolo to veľmi zaujímavé obdobie, akurát v tomto roku celý ropovod oslavoval 60. výročie a ani jeden z nás nevedel si predstaviť, čo ďalej nastane v posledku tej nezmyselnej vojny. Ropodružba bol vybudovaný na prepravu a tranzit ruskej ropy. Vzhľadom tomu, že e, prišli sankcie z Európskej únie a jednotlivé krajiny hľadajú alternatívne zdroje. Musíme sa každá jedna spoločnosť pripraviť aj na to, aby sme technologicky zvládli pre nich prepravu iných alternatívnych rôb. To znamená, že aj pre spoločnosť Slovná, v ktorá 95% prepravila ruská ropu Repko, v minulosti v súčasnosti je už pomer 70 ku 30. 70 prospech. Uh... Ruskej ropy Repko ešte? Má mm -hmm. 30 alternatív. Mm -hmm. Sú rôzne ropy, čiže čo je spoločnosť Slovna musí technologicky prejsť nejaký, nejakou výmenou v niektorých zariadení, respektíve obnovou, aby vlastne vedeli spracovať aj inú ropu. Dobre. A z vašej strany je to v pohode, hej? Že vy akúkoľvek ropu viete prepraviť, keď príde. Uh... My sme aj v minulosti boli pripravení na to, ký... to je otázka na odberateľa, akú ropu si nakúpi. Uh -huh. Čiže ak si v minulosti e, cez e, ukrajinské potrubie Odesa, Brody ktorá je potom napojená na ropovú družbu, chcel niekto nakúpiť inú ropu, bola to nejaká Azeri, a mal takú požiadavku dopraviť ju do rafinérie, tak spoločnosť Transpetrol vyvíjala všetky e, technologické zmeny na to, aby sme aj iné ropy cez celé územie Slovenskej republiky mohli zabezpečiť. Veľmi sa spomínalo aj medzi politikmi, čo by vlastne spôsobilo, keby sme prestali dovážať ruskú ropu. Aký vplyv by to malo e, najmä na hospodárenie vašej spoločnosti, lebo ste 100% štátom vlastne na spoločnosť, eh, jedna z najziskovejších vlastne na Slovensku, aký, aký, aký vplyv by to malo finančný, keby k nám prestala úplne prúdiť? Tak predovšetkým eh, otázka je aj od spoločnosti Slovna, kde si zabezpečí tú ropu. Momentálne vyvíja všetky aktivity na to, aby, aby bola nahradená ruská ropa repko inými alternatívnymi ropami a to je z ropovod Andria, ale v tomto vnímaní potom máme výpadok od ukrajinskej hranice a po prečerpávacú stanicu Tupu. Alternatívou ešte je do budúcna možno to, čo som spomínal, je ropovod Odesa Brody, kde by sa takisto tankermi k Odese mohli e, priblížiť tankery, vyložiť e, iná alternatívna ropa a prepraviť vlastne pre tých odberateľov, buď pre Unipetrol alebo pre Slovnaft. Ale pre nás určite bol by to výpadok dvoch tretín tranzitného poplatku, čo sa týka... Prepravy. To je, je koľko, aby sme to vedeli predstaviť? Tak to máte výpadok takmer dvoch tretín príjmu spoločnosti Transpetrol. A ten príjem je aký? Výnosy od obidvoch spoločnosti sa generujú po výške 40 miliónov eur. Čiže odrátajte si dve tretiny výpadku, to by bolo likvidačné pre spoločnosť Transpetrol. Čiže z tých 40 miliónov eur, dve tretiny. Dve tretiny, prečo? Čo ak by ale tá ruská ropa naozaj prestala tiecť nejaký deň, že by to nebolo politické rozhodnutie naše, ale dajme tomu z tej ruskej strany, ako by si s tým Slovensko vedelo poradiť? Tak našťastie e, Slovenská republika má uskladnené núdzové zásoby ropy. E, táto ropa je uskladnená uznávaného skladovateľa, to je spoločnosť pre skladovanie, to je cerská spoločnosť. Tieto skladovacie nádrže sa nachádzajú na území prečerpávacích staniciach, to je v Budkovciach, v Tupej a v Puchčanoch. V prípade, je, že treba zabezpečiť dodávky ropy pre danú rafinériu, či v danom prípade pre spoločnosť Slovnaft, e, štátne hmotné rezervy by museli požiadať vládu o uvoľnenie týchto zásob a následne by sa tá ropa mohla potom vyskladniť z týchto skladovacích kapacít. Nejaký takýto problém e, sme mali v roku 2019, keď ste zachytili určite informáciu, keď pritiekla nám kontaminovaná ropa, ktorý sa úplne odstavila a preprava a príjem ropy to, e, na Slovensko. E, ukrajinský prepravca otočil prepravu a túto ropu potom e, cez vlastné ropovody obrátil, buď to e, bolo vrátené cez Bielorusko respektíve na Odesa a Brody, tankermi a takúto kontaminovanú ropu potom kúpili iní kupcovia. Len pre informáciu, ten ropovod Odessa Brody by sa teda napojil uh, to na, na, na našu z, zostávajúcu, tú, ktorú máme infraštruktúru? Je, ona je napojená na ropovod družba, tak ona je obdob, to obdobne napojená ako ropovod Adria, či tam je omyšel až po tupu. Mm -hmm. A v tomto prípade máte odesu až brody. A brody vlastne je taká istá prečerpávacia stanica ako napríklad u nás budkovce, respektíve tupa, kde sa nachádzajú skladovacie zásobníky, kde tiež uskladňujú svoje zásoby ruky. Je to aj vlastne vaše zameranie, že uh, zistujete alebo uh, podielate sa na tom riešení, odkiaľ tú ropu vlastne zobrať, alebo toto si kompletne rieši Slovnaft a vy už len riešite ako to, čo si dovezie, dajme tomu, uh, tým ropovodom Adria, ako to dostať k ním, alebo máte aj nejaké slovo v tom povedať, že odkiaľ by bolo možno najvýhodnejšie uh, tú ropu dovážať, ak by sme sa teda chceli úplne odstrihnúť od Ruska. V tomto smere má prvé slovo samozrejme spoločnosť Slovnaft, čiže vlastne on nakúpi ropu a my zabezpečujeme prepravu podľa toho, či je to vlastne z juhu, z Omišailu až po Tupu, respektíve cez iný ropovod. My zabezpečíme len prepravu a prebierku tej ropy od prevádzkovateľa ropovodu v susednej krajine. Takže váš vzťah je čisto len vzťah ako niečo ako objednávateľ, dodávateľ? So Slovnaftom, áno. My sa prepravca pre Čiže Existuje medzi nami obchodná zmluva, kde oni vlastne zaplatia e, za tú prepravu a je prevádzkovo-technická zmluva, kde sa presne definujú parametre, akým spôsobom ju prevezmeme a akým spôsobom odovzdáme. Keď ja som prevzal 100 tón ropy, tak ja 100 tón ropy odovzdám aj spoločnosti Slovna. Mm -hmm. e, práve e, majiteľ spoločnosti Slovna, pána Világiho, označil Denník sme za jedno z biznisových výťazov minulý rok na ziskovosti okolo 250 miliónov eur. Vieme, že boli nápady aj, aby sme takúto ropu aj za minulý rok zdanili až 90 percentami. Nakoniec prešiel to 70 percentné to zdanenie. Aký to bude mať podľa vás vplyv na trh, prípadne na vašu spoločnosť? Tak určite je to rozhodnutie vlády, pretože v rôznych susedných krajinách to zdanenie bolo v rôznych percentách. Môžete zdaniť spoločnosti len ten, ktoré generujú zisk. Je otázka, či do budúcná budú chcieť generovať zisk. Ale ja si myslím, že tieto spoločnosti, ten zisk, ktorý vygenerujú, by pre všetky mali investovať do svojich technologických zariadení na to, aby boli pripravení na spracovanie iných alternatívnych rôb. Čiže aj, čiže aj ten zisk, to, čo možno argumentoval Slovnám, že tieto peniaze potrebuje na prestávanie tých svojich technológií a tak považujete tento argument za relevantný z ich strany. Nie je to len takéto, že teraz získavam niekde ropu s veľkou zlavou, nabalím sa a nič neinvestujem. Súhlasím s ním v tom, pretože viem, že pri, tý, pri tom spracovaní rôznych alternatívnych nie nejde to tak ľahko ako pri spracovaní repkoropy v súčasnosti. Môže toto mať, celé toto zdanenie, aj negatívny vplyv na cenu, toto súčasné, to 70-percentné, na tak určitev, výšku cen. Čo sa týka e, ceny pohonných hmot, tak máte tam e, cenu za tranzit, máte tam potom cenu za e, danú ropu, vlastne komoditu, a plus tá potrebné daň, čiže vlastne na, na záver tá cena pohonných hmot sa navýši. Vy ste ale za minulý rok, aj napriek očakávaniam, takmer zdvojnásobili ten zisk, ktorý ste mali. Čím sa vám to podarilo? Takéto vysoké zisky boli aj v predchádzajúcom období, čiže do roku 2011. V 2012 Česká strana začala zabezpečovať pre vlastnú potrebu prepravu cez Európu od IKL. Potom sme museli prejsť s transformáciou spoločnosti. Ten zisk bol samozrejme nižší aj výpadkom prepravy pre Českú republiku, ale sústavne spoločnosť TransPetrol investuje do obnovy svojich technologických zariadení, aby bola bezpečná a spolahlivá prevádzka. Postavili sme niekoľko skladovacích kapacít, ktoré v súčasnosti nám pomôžu v tom, že môžeme prijať rôzne alternatívne ropy a môžeme ich uskladniť. Do budúcna rozmýšľame aj to, tak ako to urobila spoločnosť Janáv, že urobiť zmiešavacie stanice podľa potreby, čiže namiešať takto komoditu, aby mohla byť spracovaná. A čo sa týka vysokých ziskov za predchádzajúce obdobie, bohužiaľ bývalé vedenie nedokončilo niektoré služby, ktoré boli e, mohli byť kontraktované, keď bol vysoký zisk spoločnosti, nebola urobená diagnostika daného potrubia, neboli vykonané technické kontroly, respektive čistenie nádrže e, mohli byť vykonané opravy, následne aj s tou diagnostikou poruchy e, opravy vád, opravy poruchy izolácie, krytie potrubia a ďalšie činn činnosti. Mm -hmm vieme, že Maďarsko sa snažilo bojovať proti tomu, aby malo vysoké ceny benzínu a nafty tým, že tie ceny zastropovalo. Bol to podľa vás správny krok, lebo ukázalo sa, že najskôr museli veľmi obmedziť teda tých, kto, kto vlastne je schopný nakúpiť. Mali s tým aj rôzne problémy a nakoniec na veľkom množstvom množstve čerpacích staníc žiadny takýto benzín a nafta neboli. Máte pravdu, pretože zastropovali tie ceny, ľudia sa rozhodli, že, že sa prezásobia ne nie len občania Maďarskej republiky, ale občania aj okolitých štátov. Čiže došlo k tomu, že jednoducho tí ľudia nemali kde natankovať do tých svojich aut. Takže nebol to asi správny krok? Podľa všetko áno. Keď sa ešte bavíme o tej budúcnosti, tak vieme, že Európska únia, neviem teraz v akej to fáze, ale rozmýšľa o zákaze aut so spalovacím motorom de facto po roku 20 2035. Ako by to ovplyvnilo vašu spoločnosť? Tak určite malo by to dopad na to, že menšie množstvo by sa prepravili pre dané rafinérie, či bola by menšia spotreba na výrobu pohných môd. Určite by sa dané rafinérie museli transformovať na inú polymernú chémiu. Netreba zabúdať aj na to, že Slovensko je aj krajinou, ktorá je automobilovom priemysle, čo sa týka výroby aut, v popredí, čiže bol by určite výpadok, čo sa týka pracovných miest, respektíve iných záležitostí. Uh -huh. A myslíte si, že aj keby sme tu nemali auta vôbec so spalovacím motorom, takže by ste vlastne vy mali čo prepravovať? Určite nejaké množstvo áno. Ale si myslím, že bol by, to, bol by to radikálny rez. Dá sa zhruba tak povedať, že koľko percent z tej ropy, ktorú e, vy sem prepravíte, sa použije na transport a z, ktor a z koľkých percent sú vyrobené napríklad farmaceutické produkty, syntetické látky a podobne? To je otázka na spoločnosť slov uh -huh. Každý u nás má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce do tej kamery. Nech sa vám páči. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Som rád, že som mohol trošku sprostredkovať funkciu spoločnosti Transpetol, na čo vlastne slúži na to, že prepravuje ropu pre svojich odberateľov, z ktorých sa potom vlastne vyrábajú tie polné látky, ktoré sú, slúžia na to, aby sme sa aby sme mohli sadnúť do tých aut a jednoducho zabezpečiť svoje presuny. Ďakujem, za rozhovor. Ďakujem pekne